Takže čaute ľudia, moje meno Lukas33, dneska vás vítam pri 6. dieli na Minecraft Pocket Edition. Takže nie je to môj starý server, lebo ten sa zázračnou náhodou vymázal a už sa nedá vrátiť, takže môžeme ísť, ideme si naťažiť drevo z Cardboardy Steve. Vyrobíme si crafting table, či to planky, teraz crafting table a planky, no už nemáme. A vyrobíme si sticky a ešte ideme nejaké drevo naťažiť. Tak, asi vyrobíme sekerku. A ideme vyťažiť drevo ešte a potom budeme postavať menší domček. Kde máme toto drevo? Ho nevidím. Tu máme. A ešte tu vykraftíme strenky, trochu tých, vykraftíme meč, krompač a už by to bolo aj všetko. Ideme si vyťažiť trošku toho cobblestone a máme tu aj kokobíny. Z tých sa dajú robiť také čokoládové semienka, či to má byť. To potom zasadíme a také dáčo semienka, potom nám vyrastú z toho dreva takto tu a neviem, čomu to bude slúžiť, ale robíme si preparádu. Takže budem asi bývať v jaskyni. A si naťažiť skáč dolu. Trochu si zrobíme do podzemia. Ešte tu. Ťaž. Takže už by to dolu stačilo, ale potreboval by som uhlie, takže si zrobíme umelé uhlie. Takže si naťažíme drevo. Potrebujeme rýchlo si urobiť jaskynku malú a si urobíme crafting table, bo tam to neviem, kde som dal. Kde je crafting? Tu je. Máme na pec? Máme. Vyrobíme si pec a vyrobíme si aj umelé drevo. A ideme kopať dolu, dokam sa nám až veľmi nezotmie. Takže dávaj. Už tu veľmi nevidno, ale trošku hej. Ja vidím, neviem, či vy niečo vidíte. Takže poď hore, že či už nemáme dáke, jedno. Máme už dva. Prepáčte. Tu trochu hore. Takže máme dva a vyrobíme si torče. Máme spolu 4 torče. Už by sme mohli ísť do podzemia.
Dáme si krompáč naspäť. Ideme ťažiť. Sme ešte nenašli, takže môžeme sa vyspať, ale môžeme si vyrobiť veľa cobblestone, takže dáme tu torč. A ešte tu dáme trochu. Takže si zoberieme veci do domu. No neviem, či to môžem nazvať domov, ale jaskyňou. Takže ideme dolu. Poď. Kde ho máme? A tu si vykraftíme. Už tu máme takých zombíkov. Už tu máme jedného. Si vykraftíme. Meč a krompáč. A ideme na ňo. Tak, poď. Kamaráde. Čo? Dobre, to s tebou vybávalo. Kde máme krompáč? Kamenný. Ideme zase ideme kopať. Kopíka vlastne. Takže ešte tu. Rovno. Inak ťa vykapujem. Dobre, takže ešte tu, poď, rýchlo. Máme 27. Máme tu. Dobre. Asi dačo ešte vyrobíme sekerku. A 5 máme, takže si ju tu dáme. A dáme drevo, lebo už ho nebudeme potrebovať ten krompáč. Ani ten meč. Máme lepší. Sekerku tam dáme, máme lepšiu. A už asi všetko a i drevo. No. Dobre, dali sme 2 a zoberieme si torče a otorčkujeme tu, dokým vidíme niečo. Dobre, vidíme. A tu by som chcel zrobiť menší dol a ideme si ho urobiť trochu. Máme ešte 3. Takže nájdeme nejaký iron. Položíme si torč. Tu. Dávaj, rýchlejšie. Zatiaľ ešte sme nič nenašli.
Ale si poďme dolu, dáme si točku tu. Točku, nemeč. Ešte dolu. Takže tu. Ešte jedno a pôjdeme už do boku skúsiť. Či niečo tu nebude. Takže neviem, čo tu nič. Tak ešte pôjdeme dolu, máme jednu ešte. Takže pôjdeme do druhej hĺbky. Takže tu máme obyčajnú. No ja už to takže už si tu dáme torč. A už dokonca máme dačo podobné hlíne, neviem, ako to volá andezit, neviem. Skúkop, ak sa nám nemieňajú ani vôbec hungerbary. Dačo tu nevidím. Nie je tu dačo? Nie. To bolo obyčajné. Takže nemáme tu zatiaľ nič ešte. Takže máme ozdobno. Ešte. Môžem sa pozrieť, že tu už nie je ráno, ale asi ešte nie. Nie, ešte je večer. A tu máme jednu naviac, takže ešte ideme ťažiť trochu. Máme ju? Nie, kde je? Je? Dobre, máme ju. Môžeme ešte ťažiť ešte trochu hlbšie. Poďak, Lukas. Musíme niečo nájsť. Máme jednu. Teraz sa nám bude krompať. Takže asi do druhého dielu pôjdeme si drevo naťažiť. No už tu veľmi nevidím. Dačo tu ešte trochu vidím. Neviem, či to sú diamanty, alebo čo, ale asi nie. Zoberieme si točku a ideme to pozrieť. Čiže tam nie je. Dobre, takže pôjdeme smerom dolu. Takže nič nebolo také. Nie. Takže ešte tu. Niečo podobné. Takže už by sme to mohli zapichnúť a nezabudnite dať like, keď sa vám video páčilo, a keď nie, tak dislike, a nezabudnite odoberať Mata, mňa, Lakera a Kubufl22. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.